Rohy bude večer na každom Facebooku, že existuje. Že bude na internete. Tu nezavadzaj. No, ideme na to, dobre? Budeš hovoriť a budeš hovoriť. Ticho už. Pozložené trenie a vytieranie snežnice z ruky. Tak, ideme. Ticho. Potom prejdem na seba. Pozložené trenie a vytieranie cez ruku z vnútornej strany stehna vonkajšie. Počkaj, ale ideme od začiatku. Aj Lidko. No a dozadu. Jaj? No. Ty ideš na stehno? Jak ideš? Máš vajca budeš masírovať? Ale, Ríško to bude. Potom prejdem na celú nohu. Čiže obťahovací spôsob trenia celej dolnej končatiny. Ne, už si okolo vpred. Pozložené trenie celej dolnej končatiny. Tak. No, idem cez ruku. A teraz ide to, čo si hovoril. Obťahovací spôsob trenia celej dolnej končatiny. Tak. Zatiaľ toto vieme, ne? No. Dobre. Trenie achilové šlachy kliapkom. Tak, takže takto stojíte. Tak ľavou rukou. Ľavú, pravou, pravou, hej? Takto. Ľavou, to znamená, že taký spoložný Však ti to potom pošlo. Rohy tvoje zadok ešte takto začaný. Ukazoval, obrtím palec. A takto idem. Vytieranie palcami. Štíme. Prúživé rozotieranie z boku prstami od pätovej kosti smerom hore. Kyslík má najlepšiu polohu. Sa mi nelúbi. Jak si to zarie, tak má. Paparazzi. Dobre. Domovité nietenie. Tak aby ste vedeli tam. Oproti sebe palce a takto až ruku stlačím. Až kolíko hore? No, poďal tu. Máš dobre tu zachylovky. Tuhé? Pracuje na tom stále. Skrátim stále. Hore. Lítkový sval, pozvolné trenie lítka cez ruku. Takže musíte zase tam. Dobre oholený? Vie to? Takže cez ruku. Piastový výtier lítka. Áno. Piastový. To už mali na chodidle. Potom si to už nemohlo. Ďalej. Výtier palcami. Vidíte palcami. Špirálovité rozotrenie palcami. Základné a vlnovité nietenie. Takže buď môžem to lítko hnediť tak, že keď sú malé ako tieto, Á, dobre. Celé? alebo keď sú väčšie, tak môžem zvlášť jednu, zvlášť druhú. Prerušovaný stisk. Dobre, ešte to vlnovité. Takže to vlnovku zase naťahujeme, hlavne keď sú skrátené. Prerušované, raz jedna, raz druhá, to je všetko to, čo poznáme, že? VR-ovité Fínske hnetené tam nebolo? štípanie. Nebolo tam fínske hnetené? Ako? Fínske hnetené tam nebolo? Dobre, tak budete vedieť, dá sa tak pokrčiť. To, čo sme robili, si pamätáte lítko? Tak možno Dobre? jednu hlavu, Čo? druhú hlavu. Vidíme. Ešte tak. Si vytrasieme to, čo poznáme. Pozor na základnú jamu, tu moc netlačte, lebo to bude problém. Dobre, idem na stenu, hej? Áno. Podložné trenie a vytieranie stehna cez ruku. Čo je smiešné? Dobre, teraz to je ono. Jedna čiara je. No ďalej. Okruhovité trenie a vytieranie cez ruku od vnútornej strany stehna. Dobre, takže ideme od vnútornej strany. Tak robím také polokruhy.
Bydlicovitý výter stehna. Výter palcami. To isté, čo Lidko v podstate. To isté, čo Lidko je tu. Palcami. Že jedným palcom idem poloblaný, pološlachový a druhým hamster. Špiralovité rozotieranie palcami. Základné fínske vlnovité nietenie. Takže zase základné. Keď sú extrémne tuete litka, som to robil tak, že som si takto chytil nohu. Tým pádom ona je trošku uvoľnenejšia. A raz to takto asi. Základné čo vlnovité, hej, zase vlnovku. Fínske. Fínske, tu je dobre, keď sa to A pokučí. je jazdec tam? Ja už tu bol. Spolu? Ten vidlicový. No. Dobre? Prerušovaný stisk. Aha. Prejarovité tepanie, štípanie. Cez toto samozrejme. To sú brúškaté svaly, kde sa moc akože netepajú, kvôli tam dobre vyštípať. Chvenie a otriasanie. Záverečné triasenie. Záložne. Celé nohy, čo ma chytí za petu. Vyklopené. Dobre, všetko.